Ja som ten dôvod, prečo by si sa nemal kúpať sám v noci. Volám sa Vodník a aj keď nie som práve najkrajší tvor, aj ja mám svoj príbeh. Podľa slovanskej mytológie si ma môžete predstaviť ako bytosť s dlhými zelenými vlasmi a fúzmi, so širokými ústami a vypúlenými očami. Môj domov je v riekach, potokoch, hlbinách rybníkov či jazier. Som nočný tvor, za svitu mesiaca sa hádžem a plieskam po vodnej hladine ako ryba. Môj pôvod je zahalený tajomstvom. Niektorí vravia, že som jedným z padlých anjelov, iní zas hovoria, že som duša utopeného vojaka. Ak narušíte môj pokoj, viem byť veľmi zlomyselný. Podľa legend do vody lákam najmä deti a mladé dievčatá, a to tým, že okolo brehu vešiam farebné stužky a zrkadielka. Dokážem sa taktiež premeniť na topiace sa dieťa, ktoré kričí o pomoc. Keď mi príde môj záchranca pomôcť, stiahnem ho pod vodu a utopím. Následne si jeho dušu ukryjem do hrnčeka v hlbinách. Najväčšie riziko, že na mňa natrafíte, je hlavne v noci. Mám rád svoj pokoj.